Butter chicken, alebo keď chcete, maslové kura. Moja verzia tohto slávneho a hlavne obľúbeného indického pokrmu. A ako všetci dobre vieme, keď sa povie indická kuchyňa, to je zmes najrôznejšieho korenia a obzvlášť u tohto receptu. A toto je moje miesto, kde ho nakupujem ja. Moje malé, nádherné kráľovstvo chutí, kde nájdete úplne všetko. Vonia to tu ako na trhoch v Maroku a pozor, korenie si môžete kupovať na váhu, bomba. Tak poďme variť. Kuracie stehna nakrájajte na menšie kusy. Pridajte korenie, jogurt a zázvor. Nechajte marinovať, aby to vypadalo asi takto. V hrnci rozohrejte olej s maslom a maso opečte do zlatista. Vyberte ho a pridajte ďalšie maslo. Cibuľu oresujte, pridajte cesnak, druhé korenie, paradajky a nasekané kešu orechy. Osolte, okoreňte a varte s vývarom asi 30 minút. Potom všetko rozmixujte, vráťte do hrnca, pridajte mäso, smotanu a hotovo. No, ešte kúsok masla. Toho nie je nikdy dosť. Butter chicken nezabudnite podávať s koriandrom a múčnou plackou. Jedine tak si na tomto jedle dokonale pochutnáte, ale rýža bude tiež OK. Verím, že som vám dal skvelý tip na rodinný obed a ešte lepší tip na kúzelný obchodík v Nuslích a mimo pražských. Nezúfajte, kráľovstvo chutí má i svoj e-shop, tak si bežte vybrať. A ja si idem ešte dovychutnať tento skvost. Čau.